Pri nedávnom losovaní výhercov sa šťastne usmiala na pravidelnú zákazníčku Coop Jednoty Nové Zámky z Húlu, pani Klaudiku Cvikovú. Práve ona pri žrebovaní vianočnej súťaže spoločnosti vyhrala novúčké nádherné auto. To by sme chceli všetci, všakže. Podľa vlastných slov najskôr vôbec nechcela veriť tomu, čo počúvala z úst predsedu Coop Jednoty. Uverila až dnes, keď si do svojho nového auta sadla. Predstavte sa nám, prosím. Klaudia Cviková. Odkiaľ? Húl. Z Húlu ste si prišli dnes na toto námestie pre nové autíčko. Áno, ďakujem pekne. Aký to je pocit? No, som veľmi rada, lebo takéto šťastie som ešte v živote nemala. Takže ozaj. No, koľkokrát ste si už poplakali, odkedy vám pán predseda zavolal? Tak dosť. Je to dosť. Vyhrali ste volakedy volača Klaudika? Nie. V Lani som vyhrala síce 100 eurovú poukážku, tiež z Jednoty. Tiež z Jednoty, takže vy musíte naozaj pravidelne nakupovať. Tak áno, kupujem dosť často tam. A kde najradšej chodíte? Do ktorého obchodu Coop Jednoty Nové Zámky? Húl. Húl, tam do našej dediny. Tam dostanete všetko, čo potrebujete? Áno. Ako často nakupujete? No, keďže som sama, tak ani nie moc často. Každý druhý deň idem do obchodu. No ale do tohoto auta sa naozaj veľké nákupy zmestia. No do tohto áno. Len peniaze, aby boli na nákupy. Spolu s vedením Coop Jednoty Nové Zámky sme pani Klaudii zaželali veľa šťastných kilometrov. Tak mne sa zdá, že tí veľkí hráči nášho mesta si teda naozaj vedia vybrať počasie pre také svoje akcie tu na námestí. Minule nám nádherne svietila slniečko pre novúčke autobusy Arrivy a teraz zase odovzdávame krásne novúčke auto a zase za asistencie slnka. Tak konečne je slnko, lebo však veľa dní bolo zamračené, bolo pochmúrno a depresívne, ale myslím, že to slnko ako vytvorí úplne inú atmosféru a minimálne pre túto paniu Cvikovú, ktorá vyhrala toto auto za svoje nákupy. Ona je z Húlu a najprv neverila a potom sa veľmi tešila a potom aj netrpezlivá bola už, ale nakoniec ten deň prišiel a myslím si, že to šťastie sa na ňu usmialo a si to aj zaslúži v konečnom dôsledku, lebo má aj také zamestnanie, ktoré ťažké zamestnanie, však robí v tom dome sociálnych služieb na Dolnom Ohaji a myslím si, že takí ľudia, čo sa dokážu starať o iných ľudí a v ťažkých chvíľach, si myslím si, že to je dvakrát zaslúžené. Pán predseda, ste veľmi dobre informovaní. Viete už nie len, kde pracuje pani Cviková, ale že aj má veľmi starúčké auto. Viem, povedala mi, že má starú Škodovku, lebo najprv tak nedoverčivo mi poskytovala informáciu najprv, že ale potom, jak sme išli ďalej, tak začala tomu veriť a potom som sa dozvedel, čo som chcel. Takže naozaj tá šťastina teraz na dobré miesto ukázala prstom. Ja si myslím, že je to tak, lebo niekde sa veci vidia, že kto si čo ako niekedy zaslúži. Niekedy to ide aj mimo zásluh, ale ona nakupuje v podstate na predaní na Huli, ktorú predajňu tam máme a myslím si, že aj vo vzťahu k tomu zamestnaniu a vôbec aj k tomu spôsobu života je to na dobrom mieste a prajem veľmi veľa šťastných kilometrov a veľa radosti ako aj z auta a nech ešte s väčším elánom chodí do práce. Vedeli ste aj to, že ona vyhrala aj v Lani v tejto vašej súťaži? Nevedel som to. 100 eurovú poukážku vyhrala v Lani. Keď to ide, tak to sype potom, no. Aké budú ďalšie súťaže? Nie len pre pani Cvikovú, ale aj pre mňa a pre všetkých ostatných? No však ide za chvíľu Kolesománia zase a ešte predtým veľkonočný sa súťaž tiež bude podobného charakteru, ako bola táto vianočná, ale tam budú letecké zájazdy pre dve osoby do rôznych destinácií, myslím si veľmi zaujímavých, lebo máme ich vybrať tých už, takže v konečnom dôsledku budeme robiť radosť zase niektorým ďalším rodinám. Takže stačí pravidelne nakupovať u vás? Presne, stačí pravidelne nakupovať predajňa Coop Jednoty Nové Zámky, však pôsobíme vo veľkom regióne a myslím si, že aj tentokrát bolo tých výhercov veľmi veľa z rôznych častí nášho pôsobenia a ja prajem všetkým zákazníkom, aby boli spokojní a aby sa na ich šťastie usmievalo, jak to slnko dneska. Pri takýchto outdoorových podujatiach sa ľudia občas sami pýtajú pred našu kameru. A my im samozrejme veľmi radi dáme priestor. Hlavne keď sú pravidelnými zákazníkmi tejto siete.
Takže občan z Nových Zámkov, nakupujete rád v Coop Jednote Nové Zámky? Áno, áno. Čo všetko tam kupujete? Produkty všetky slovenské. No a zvykli ste sa zúčastniť aj súťaží, ktoré máva Coop Jednota Nové Zámky? Súťaži nie. Lebo viete, keď hodíte bločik, tak môžete vyhrať napríklad takéto krásne autíčko. Ale nie, nedával som bločik. Ako ste počuli od predsedu Máčadyho, už o chvíľu začne v predajniach Coop Jednoty Nové Zámky nová veľkonočná súťaž, kde na vás čakajú taktiež krásne ceny. Keď už ste auto tento rok nevyhrali, parádna dovolenka môže pomôcť zahnať smútok, všakže.